Chceli krajšiu tvár, skončili s nenávratnými následkami. S prípadmi, keď dokaličeným pacientkám po injekčnom zákroku zachraňujú nielen vzhľad, ale aj zdravie, sa lekári na Slovensku stretávajú stále častejšie. Aplikáciu výplní za pár eur dnes ponúka kadekto. Neodborný výkon pritom už aj zabíjal. Estetická medicína zažíva nevídaný boom. Skrášľovanie chtivé pacientky si v estetických centrách podávajú kľučku. Vysoký dopyt tak stvoril výnosný, no v nespôsobilých rukách aj riskantný biznis. Nejde pritom už len o zjazvenú tvár či ochabnuté svaly. Teraz bolo teda publikované, že dokonca sa až do mozgu dotlačila tá kyselina hyaluronová cievami a tam spôsobila teda infarkt mozgový a tá pacientka teda bohužiaľ až zomrela. Párminútový zákrok môže mať následky na celý život. Možných komplikácií je hneď niekoľko. Medzi tými častejšie sa stávajúcimi je určite to, že oslepne pacientka. A sú to irreverzibilné veci, to znamená, že už sa to nedá navrátiť späť. V strednej časti tváre sú totiž dôležité cievy. Rizikové sú teda najmä korekcie nosa či vráska hnevu. Človek, ktorý robí zákrok, musí presne vedieť, kam sa výplň aplikuje, aj hĺbku vpichu. Mal som dokonca nedávno tú jednu pacientku, ktorá došla ku mne a bolo to bohužiaľ až na tretí deň. To tkanivo nebolo dostatočne prekrvované a každý, kto aplikuje kyselinu hyaluronovú, by toto mal vedieť. Ten jej nebol to ani doktor, ani vôbec nevedel, že tá pacientka vlastne má komplikáciu, on jej povedal, že má modrinu. Na sociálnych sieťach nájdete bežne nejaké kozmetické salóny, ktoré aplikujú botox alebo hyaluronové výplne. Taký sme v minulosti oslovili už aj my. Napríklad v Prahe, kde máte estetické centrum, tak to je to úplne niečo iné. Tu vám nikto nezavidí a nikto vám nezistuje, či ste lekár alebo nie ste lekár. Sa budete pýtať niekoho, či lekár, tak vám to rovno položia, povie dovidenia, dopoča, to urážka, hej. V tomto prípade, keďže napríklad injekčné podávanie nejakých výplní je zdravotný výkon, tak sa jedná o vykonávanie alebo poskytovanie úkonov zdravotnej starostlivosti bez príslušného povolenia a to je nelegálne. Na tento problém sme upozorňovali opakovane. Pýtali sme sa preto ministra, ako bude situáciu riešiť. To musí byť viac kontrolované. Je to novela zákona, ktorá práve tento týždeň prešla v prvom čítaní. Ja verím, že sa dohodneme a dávame tam práve napríklad, tam rozširujeme kompetencie napríklad úradu pre dohľad. Kto má aké kompetencie a úlohy pri kontrole, v tom sa názory odborníkov rôznia. Zrejme aj preto nelegálny biznis s krásou prekvitá. My sa téme budeme venovať a pozrieme sa na to, ako novela eliminuje tento čierny biznis. Jasmina Hečková, televízia Markíza. V Coop jednote teraz jogurt Fantázia len za 49 centov.